Ako sa vám páčil dnešný deň? Mne sa to veľmi páčilo, pretože pán biskup bol veľmi otvorený novým témam a rozhovorom a taktiež sa teším na ďalšie stretnutia s ním. Ja som veľmi rada, že otec biskup objasnil, prečo vlastne neprišiel na našu stužkovú, pretože mal pravdu, naozaj sme boli vtedy v strese a možno by sme ho nepočúvali a dnes sme sa ho mohli pýtať otázky, ktoré boli veľmi dobre zodpovedané, takže som veľmi rada za nás všetkých určite. V stredu 24. januára našu školu navštívil sám otec biskup František Trstenský. Počas všetkých hodín, ktoré s nami strávil, z neho sršala energia, dobrá nálada, bol otvorený všetkým našim otázkam a témam, aj svojou prítomnosťou všetkým študentom spríjemnil tento deň a to nás veľmi očarilo. Dobre, tak v prvom rade ďakujeme, že ste prišli ku nám na školu a veľmi si vážime všetky vlastne slova, ktoré ste mi teraz povedali. Aké máte vy pocity zatiaľ z týchto stretnutí? Veľmi dobré. Ja poviem, že ste akoby ďalšia škola v poradí. Ja chcem chodievať medzi mladých, najmä na stredné školy, na gymnázia, pretože je to už taký blízky vek ku dospievaniu, ku tej dospelosti a chcem, aby aj tá viera bola taká dospievajúca. Aké máte dojmy z našej školy, z profesorov, zo žiakov a čo si možno o nás myslíte za ten krátky čas, čo tu ste s nami? Prvý dojem, pozitívny, ale nedostatočný. Dal som to krátko. Iba prijatie u pána riaditeľa, pani riaditeľky aj základnej školy, pána zástupcu. Takže to je len taký prvý dojem, pekný, ale ešte potrebujem prísť viackrát. Ešte taká otázočka, že nejaké odporúčania na nejakú kresťanskú literatúru alebo filmy, ktoré máte rád, že by ste nám vedeli dať? Ale aj mladým odporúčam. Scott Hahn. Scott Hahn je dobrý, naozaj katolícky teológ, alebo autor, spisovateľ, píše aj pre mladých ľudí, také vysvetľuje pravdy, viery, ale také zrozumiteľným spôsobom, aj veľa od neho preložené v slovenčine. Pre mňa je zaujímavý ten jeho príbeh. On bol pôvodne, teda nebol katolík, bol v anglikánskej, alebo teda presbyteriánskej cirkvi v Amerike, ale uveril aj s manželkou, stal sa katolíkom, konvertoval a teraz práve aj z tej skúsenosti toho, že nebol katolíkom, teraz je katolíkom, spoznal tú vieru, že ju ponúka tak zrozumiteľným spôsobom, takže určite Scott Hahn a všetky jeho knihy, ktoré má na Slovensku. Film. Ja mám filmy rád aj teda ak hovorím s nejakou kresťanskou tematikou, tak dávam prednosť, poviem, mne sa páčil film o Svetom Augustínovi, lebo je taký reálny, vykreslený, a potom pápeži. Veľmi rád som videl aj pozerám si opakovane filmy Jan 23., Pavol VI, Jan Pavol II, lebo sú tak reálne zobrazované práve tými očami toho režiséra, že s akými ťažkosťami, ako asi tú vieru prežíval, ako žil, ako sa správal, že toto je tiež dobré na také povzbudenie. Celkom teraz zaznievali aj tie také serióznejšie otázky počas tých rozhovorov, tak možno niečo také menej seriózne a na zasmiatie. Keby ste si mohli vybrať byť jeden deň nejakou biblickou postavou, koho by ste si vybrali a prečo? Svätý Jozef. Mňa by to celkom bavilo, že ako tie príbehy s Pannou Máriou a útek do Egypta a vôbec tie dejiny okolo narodenia Ježiša Krista, že som občas taký zvedavý, že ako to tak bolo v tej situácii, že jedno je, čo čítame, ale druhé je to zažiť na vlastnej koži, že tú skúsenosť svätého Jozefa. Mne tá postava je veľmi aj blízka, aj sympatická z tých biblických postav, tej takej vernosti, statočnosti, ale aj takej odvahy, že ide na cestu do Egypta, chrániť tú rodinu, ide do neznáma, nemal GPS-ko, nepoznal tie navigácie. To Sväté písmo hovorí, že ešte za noci, viete, že ja neviem ani kde šiel, však ako to vedel, že kde má ísť ktorým smerom, však vodne máme problém nejako trafiť. Svätý Jozef. Keby ste si mohli vybrať nejakú superschopnosť, ktorá by vám pomáhala s vašou službou, tak aká by to bola? Poviem ju, ale viem, že ju nikdy nebudem mať, iba mi Pán Boh dá nejaký vzácny dar. Schopnosť čítať v ľudských srdciach. Dobre, ďakujem. A na záver ešte máte nejaký odkaz pre nás, mladých, aj pre zamestnancov, pedagógov tejto školy?
prosím, hľadajte stále Krista. Som na cirkevnej škole, tak moja prosba je, že naozaj byť taký zakorenený v Kristovi a otvorený pre druhých ľudí. Ja očakávam, že cirkevné školy budú práve týmto, aj mladí katolíci, že nehanbiť sa, že som veriaci, áno, som zakorenený v Kristovi, toto je moja viera. Nehanbím sa, vyznávam, veď je to moje presvedčenie, prečo mám ho skrývať. Ale zároveň otvorenosťou znamená, komunikujem s týmto svetom, nie som čudný, nie som uzavretý, neblokujem sa, vnímam, čím týmto svet žije, a to by mohla byť aj tá cirkevná škola, že sme tu v meste, sme cirkevná škola, ale sme otvorení aj pre žiakov, pre rodičov, pomôcť im, byť im blízko, na blízku. Možno nie vždy sú to veriaci alebo ľudia, ktorí žijú tú vieru tak, ako by bol ideál, možno ako by sami chceli, ale nevládzu. A veď práve sme tu preto, aby sme ich aj tak prijali a povedali, máte tu miesto a sme pri vás, aby sme vám pomohli. Dobre, ďakujem. To bude všetko. Ďakujeme za spoluprácu.